Svadbing. Svadobný podcast o všetkom, čo súvisí so svadbami. Svadobné omyly, pikošky, mýty a pravdy, jednoducho realita svadieb z pohľadu svadobných profesionálov. Terka, dnešnú časť začnem otázkou na teba. Poďme na to. Bola si na svadobnej ceste? Pravda, že? A kde? Maledivy, Sri Lanka. Ale nie. Tak to už, hej. Tak ale pred 7 rokmi to inak koštovalo ako teraz, vieš to. Ty si musela dobre tancovať na svadbe, počúvaj, si veľa vytancovala. Hej. Ja som sa na tú svadobnú cestu samozrejme nepýtala náhodne, aj keď som nevedela, že ste boli až tak ďaleko. Všetko si sa dozvedela, pravda. Ale teda dnešnú epizódu venujeme práve svadobnej ceste. Všetko, čo treba ku nej vybaviť, kde je dobré ísť, kde možno není vhodné ísť. A preto sme si ku sebe pozvali moju veľmi dobrú kamarátku Zuzku z cestovnej agentúry Zuzka Travel, ktorá sa téme dovoleniek venuje už veľmi dlho. Asi nechceme povedať koľko rokov, či? Nie. Takže je to naozaj odborník na slovo vzatý, má za sebou veľa aj pracovných ciest, veľa spokojných klientov, takže sme radi, Zuzi, že si prijala naše pozvanie. Dievčatá, v prvom rade ďakujem krásne za pozvanie. Som veľmi rada, že som tu s vami. Ako vravíte, svadobná cesta je to krásna dovolenka, alebo krásny typ dovolenky, ktorý zostáva v našich hlavách, v našich myšlienkach navždy, dá sa povedať. Takže je super, že sa tomu venujete a že si to môžeme takto do detailov rozobrať. A ty si bola na svadobnej ceste? Áno. Kde? Ja som mala Sardíniu. My sme pobehali Sardíniu, ešte tak dvaja krása, takže autíčko sme si požičali a pobehali sme všetky tie najkrajšie pláže, Costa Smeraldu, Zakútia, v najvyššom kaňone Európy sme boli, tam som sa šplhala, lozila a kade-tade, takže bolo to fakt zaujímavé. Bol to taký iný typ svadobnej cesty, ako mala Terka, ale teda spomíname na ňu dodnes. No veľmi dobre. Super. Mňa by zaujímalo, že ako to vnímaš, či si ty už teda mladomanželia alebo ešte snúbenci bukujú tú svadobnú cestu, že hneď po svadbe ideme, 2 dní a ideme, alebo nejako si dávajú tomu čas a riešia to až po svadbe, keď všetko prehrmí, keď spočítajú náklady, výnosy, alebo ako to vnímaš ty? Vieš, je viacero skupín. Dá sa povedať, že každý to rieši individuálne. Niekto si to rieši dopredu, tak ako plánuje svadbu vlastne pekne poctivo, krok za krokom, tak vlastne takisto si aj tú svadobnú cestu chce naplánovať. Predpokladá s nejakým rozpočtom. Tak ráta možno koľko hostí, toľko vyzbiera. Takže nejak to tak. Takže plánujú aj dopredu a sú aj takí samozrejme, že čo počkajú pekne po svadbe a potom v kľude zistia, aký majú na to rozpočet a vlastne potom riešia, objednávajú svadobnú cestu. A sú aj takí, čo idú na svadobnú cestu napríklad aj o rok. Hej, že nie sú takí, že proste hneď po tej svadbe musí byť, ale počkajú ma napríklad na vhodné ročné obdobie, tú vhodnú destináciu, prípadne došetria ešte. Tak. Tak ja idem rovno na vec, lebo my sme sa pýtali aj teda našich poslucháčov, sledovateľov, mali možno sa ťa niečo opýtať. Najviac tých otázok prišlo, ako je to so zmenou priezviska u žien, ak by si nám vedela toto objasniť. Tak toto je veľmi taká ťažká a komplikovaná situácia, lebo niektoré nevesty ako keby zabudli, že si zmenia meno vlastne, hej. A teda keď riešia tú svadobnú cestu vopred, tak niekedy sa stane, že mi nahlasia dievčenské priezvisko. A ja teraz riešim tak, ako klient nahlási, tak ja to tak objednávam. A potom vlastne zistíme, že ale hopla, veď ja už budem mať iné priezvisko. No, takže tam je to akože dosť problém, pretože letenky sa bukujú, ubytovania, transfery, všetko sa vlastne na tie mená, meno, priezvisko, datum narodenia sa uvádza vlastne všade. Čiže je potrebné na to myslieť. Keď sa kupuje dopredu, ešte pred svadbou, tak treba objednávať na nové priezvisko a keď vlastne po svadbe, tak teda tam už je to jasné, už sme všetci s tým, že áno, mám nové priezvisko, objednávam na to. Potom možno tam ešte býva problém s tými cestovnými dokladmi. Takže to je tiež taký častý problém, na čo sa ma aj pýtajú klientky, že ako s tými dokladmi. Tam je takzvaná ochranná lehota 30 dní po svadbe. 30 dní po svadbe môže žena fungovať na starom priezvisku ešte za slobodná. Nikto jej nič nemôže, je to vlastne právne, zákonne v poriadku. Ale po tom období tých 30 dní, po tej ochrannej lehote už nemôže použiť iné priezvisko ako to nové
Hej. Takže vlastne tam odporúčam naozaj, ak sa tá svadobná cesta zorganizuje do toho mesiaca od svadby, tak nevadí, či je priezvisko Zaslobodná alebo už nové, ale ak tam napríklad odchádzate 25. deň po svadbe a vraciate sa 35., tak už to môže byť problém. Hej. Takže keby sa niečo vážnejšie riešilo, a vlastne aj na letisku alebo na nejakých úradoch, keby sa dávala vyhľadávať daná osoba v registroch, tak tam už figuruje s novým menom. Hej, po tých 30 dňoch. Čiže ak som nevesta, ktorá má svadbu v sobotu a odlietam na dovolenku v útorok, objednávam na staré meno a aj doklady mám staré, alebo objednávam na nové meno a doklady mám staré? Ak sobotu svadba a v útorok, tak Zaslobodná. Áno, staré. Čiže nemusíme ani riešiť zmenu dokladov, ani nič normálne a po svadbe si to všetko vybavím. Po svadobnej ceste. Áno, keď sa vrátiš, presne tak. Áno. No toto je asi jedna z najcennejších informácií. Áno. Aj najviac otázok na to prišlo. Áno. Zuzi, mňa by zaujímalo, lebo podľa mňa každý z nás má takú tú svadobnú cestu zafixovanú, more, teplo, oddych. Nájde sa medzi slovenskými nevestami aj nevesta, teda aj ženích, ktorí vycestujú niekde do hôr, nie k moru. Stáva sa to? Stáva sa to, ale ako vravíš, je to ojedinele. Väčšinou naozaj tie svadobné cesty sú spojené s romantikou, more, pláž, chatka na pláži, romantické večere, sviečky a takéto. Ale stane sa, napríklad nedávno bola požiadavka svadobná cesta v Nepále. Hej, takže horí turistika, naozaj akože dosť náročná svadobná cesta, ale teda aj také sa stáva. Hej, alebo potom napríklad plavby sú také, nie je to spojené aj s tým morom, áno. Ale teda je to aj o spoznávaní dosť, takže sú. Presne na to by som aj nadviazala, lebo jedna naša sledovateľka sa pýtala konkrétne na tieto plavby, či by si to odporúčala a možno, že v akom čase alebo kde, ako sa to organizuje. Jasné, plavby sú super s tým, že stále viac a viac sa stávajú akože takými atraktívnymi pre Slovákov, hej, lebo neboli sme zvyknutí na plavby, bolo to pre nás trošku také cudzie, že čo sa tam robí, ako to funguje a tak, ale už je to celkom v kurze, by som povedala. Plavby rozdeľujeme Stredomorie, Atlantík, zaoceánske, naozaj norské fjordy, sú rôzne typy. Na tie svadobné cesty väčšinou žiadajú klienti tie v tom Karibiku, hej, Atlantik a tieto. Takže typy plavieb. Čo sa týka tých plavieb, možno by som len upozornila na taký detail, že plavba je fajn ako taká, pretože na tej lodi máte naozaj všetko. Máte tam kultúru, fitness centra, bazény, animačné programy, all-inclusive stravovanie, naozaj je to perfektné. Avšak každý deň tá loď vlastne zakotví v nejakom prístave, na nejakom zaujímavom peknom mieste. A teraz čo? Tam sú viaceré možnosti, ako tí klienti potom sa správajú alebo ako môžu zareagovať a tam vlastne odporúčam také možnosti, ako buď využiť fakultatívne výlety rovno z lode. Máte to organizované, viete, čo vás čaká, koľko budete na ktorom mieste tráviť. Je to naozaj akože také, že naplánované do bodky. Potom druhá varianta a tretia vlastne, ktorú využívajú klienti je taká, že vystúpia z lode. Tam už samozrejme čaká veľké množstvo taxikárov, ktorí vyzdvihnú tých klientov, klient sa s ním dohodne, chcem pozrieť toto, alebo mu povie taxikárovi práve že naopak, že vy mi ukážte tie najkrajšie miesta v okolí, potrebujem sa vrátiť dovtedy a dovtedy a teda nechám sa viesť vami. Samozrejme je tam potrebná znalosť nejakého cudzieho jazyka, hej, v tomto prípade. No a výlet sa organizuje takouto formou, ale treba si dať pozor na to, že niektorí tí taxikári sú takí prešpekulovaní, že zoberú klienta a chcú rýchlo tie pekné miesta obísť, aby stihli ešte ďalšieho z tej lode zobrať. Hej, takže možno vopred sa dohodnúť s tými taxikármi, že takže ale budeme tam 4 hodiny, nie menej, prípadne priplatiť mu za nejaký čas navyše, jednoducho, aby potom ten klient nebol z toho sklamaný. Hej, takže takto, čiže každý deň ste na inom mieste, vidíte krásne veci, krásne zákutia, takže určite tie plavby odporúčam. Možno ešte k tým plavbám, skade vlastne začínajú, skade sa...
to sú rôzne miesta. Naozaj každá plavba máš, napríklad v tie karibské plavby, tak tam asi najviac plavieb začína v Miami. A takisto aj do Miami vlastne prídeš naspäť. Stáva sa niekedy, že plavba začína v inom prístave ako končí. Hej, či tam pozor potom s letenkami, hej, aby sme... No a presne k tomuto som sa chcela dostať, že tá plavba, treba si tam dať asi pozor na to, že to není len plavba, ale jednoducho, že musíš sa tam nejako dostať, možno nejaké prenocovanie alebo niečo. Či aj toto všetko vieš ty tým klientom zariadiť alebo minimálne poradiť, že letenky a všetko. Jasné. Toto všetko sa vlastne vybavuje komplet spolu s tým, že podľa toho, kedy sú príletové časy do danej destinácie, tak sa rieši, či aj prenocovanie v danej destinácie alebo nie. Takisto aj odlet, takto isto. Niekedy majú napríklad, na to Miami sa to najčastejšie stáva, že Miami, každý chce vidieť Miami, hej? Takže bola by škoda, keď už som tam, že nevidieť to. Takže skončí plavba týždňová a napríklad ešte 3 noci chcú ľudia prespať v tom Miami, aby si to poobzerali, pobehali a tak, čiže spoja 2 dovolenky do jedného také. No, takže toto sa dá. Takisto aj existujú plavby so slovenskými sprievodcami. Hej, keď náhodou je teda nevesta ženích, že sa boja tej angličtiny, cudzieho jazyka, tak dá sa vybrať. Je ich menej samozrejme, ale existuje aj také, že je tam slovenský, český hovoriaci delegát s nimi na tej palube lode celý týždeň vlastne s nimi. Takže dá sa aj tak. Ja by som išla hneď. Som sa navnadila ja práve. Musíme túto informáciu posunúť ďalej do réžie. Vnímaš nejakú obľubu, že je nejaké top miesto? Teraz nemyslím na dovolenky všeobecne, ale keď niekto príde fakt, že ti povie, že svadobná cesta, že kde väčšinou tí ľudia, že možno konkrétna destinácia alebo krajina alebo niečo, že... Jasné, tak stále ako Terka začala tak stále tie Maldivy sú akože naozaj top destináciou asi na tú svadobnú cestu a potom klasika Seychely, Mauritius, Bali, napríklad Thajsko, samozrejme aj ten Karibík, Kuba Dominikánska, Kostarika, toto sú také asi top, Mexiko, Cancún, aj to samozrejme. Toto sú asi také najžiadanejšie. Dobre, a pri týchto destináciách je lepšie si to teda bukovať dopredu alebo čakať? Pri týchto destináciách, keďže cena zájazdu sa odvíja väčšinou od ceny letenky a letenky čím je bližší termín k odchodu, tak sú drahšie, tak tu neodporúčam moc vyčkávať, lebo nie je moc na čo. Hej. Dobre, keď sa bavíme o nejakých čartrových letoch, ktoré sú čisto dovolenkové, tak tam áno, tak tam existujú nejaké last minute, ako sú lety z Bratislavy na Kubu Dominikánsku, do Vietnamu a tak tam existujú aj last minute ponuky, ale pri týchto pravidelných linkách z Viedne, tak tam nie. Tam radšej odporúčam skôr kupovať, pretože potom predsa len ide o tú svadobnú cestu. Hej, každý máme nejakú predstavu o tej svadobnej ceste a vlastne, keď sa to dopredu rieši, tak ten človek má možnosť vyberať, rôzne veci riešiť, ako naozaj aj tie napríklad romantické večere na mieste, prípadne výlety dopredu bukovať. Naozaj dá sa toho veľa. Hej, niektorí, minule som mala páry, ktorí chceli už v lietadle začať svoju svadobnú cestu. Hej, takže už do lietadla sme im krásnu večeru objednávali, šampanské. Ako bolo to perfektné. Takže nielen bageta, hej? Čiže dostanú tí manželia, keď je to ako svadobná cesta, niečo špeciálne, niečo naviac oproti tým klasickým cestujúcim? Áno, dá sa. Akože nie každý hotel je na to prispôsobený, alebo nie každý hotel s tým takto akože chce narábať, počítať, ale niektoré hotely sú naozaj, že dá sa povedať špeciálne na svadobné cesty. Sú to je pravda, že to je drahšie, hej, ale áno, vedia pripraviť naozaj nemožné, hej, od svadieb v zahraničí, akože v exotike, až po teda tie luxusné svadobné cesty, kedy tí dvaja sú naozaj len dvaja, jeden pre druhého a akože svet im leží pri nohách doslova napísaná. Preto sa pýtam, lebo však my už sme na svadobnej ceste boli dávno, ale vtedy to bolo tak, že ak sme vycestovali do pol roka od svadby, museli sme tam teda uviesť termín, nejak to potvrdiť,
tak boli tam akože nejaké špeciálne benefity, takže či to stále funguje, alebo či to... Je to, ale už to není takto nejak, že termínovo dané. Je tam, dá sa povedať, že nejak neobmedzená platnosť, len sa teda nahlasuje priamo hotelu, že jedná sa o svadobnú cestu a už ak majú klienti nejaký plán alebo niečo by ich požadovali, tak sa to nahlasuje alebo prípadne necháme teda na hoteli, nech im prichystá nejaké prekvapenie napríklad. Čiže aj teraz po 7 rokoch by sa to dalo uviesť ako svadobná cesta? Kati. No, lebo my sme nemali svadobnú cestu, takže preto sa pýtam. Zuzka o tom vie svoje. Takže by sme si to nahradili. Tak dobre. Na čase, Katka. Dobre, som rada, že si to povedala. Ja sa opýtam ešte na tie Maldivy, lebo tiež sa nás jedna sledujúca pýtala, že či je fajn na Maldivy vycestovať na konci septembra. Alebo aký je ten... Ktoré sú tie mesiace vhodné pre túto destináciu? Áno, tak Maldivy je to krajina vyskytujúca sa v oblasti rovníka. Čiže a tieto krajiny v tejto lokalite sú viac menej celoročne navštevované, že tam nejak akože môžeme nájsť trošku lepší, trošku horší termín, ale ako viac menej tam celoročne tí turisti chodia vo veľkých húfoch. Takže môže. Je pravda, že september, október tam končí obdobie monzúnov. Hej, čo je obdobie monzúnov? V rámci Maldív je to nejakých 15 daždivých dní za mesiac. Ale čo chápeme pod pojmom 15 daždivých dní? To není, že vám prší od rána do večera. To je jedna búrka za deň, krásna, teplá, počas ktorej sa môžete kúpať, užívať si hocičo, hociakú aktivitu, lebo tá vlhkosť v týchto krajinách je tak vysoká, že či ste mokrá z dažďa, alebo z mora, alebo z čohokoľvek. Tak je to vlastne jedno. Takže naozaj, ja si myslím, že kľudne môže. Ak znesie nejakú tú prehánku cez deň, tak kľudne môže, lebo po tej hodine dážďa je už zase krásne slnečno, takže super, kľudne. Zuzi, oplatí sa poisťovať zájazdy? Určite áno. Určite áno. Keď sa bavíme o cestovnom komplexnom poistení, áno, je to nejaká suma navyše. Pri tých ako drahších zájazdoch aj to poistenie je trošku drahšie, ale stále je to minimálna suma oproti tomu, keď si vezmete, že o čo by ste mali prísť, keď by sa ten zájazd zrušil z dôvodu nejakej choroby, alebo, pozrite sa, riešime svadobné cesty, tak po svadbe mladé páry chcú koľkokrát prírastok do rodiny. Takže môže sa aj to stať, že napríklad kúpi sa svadobná cesta a teda nevesta, alebo teda mladá pani už zistí, že je tehotná a teda nie je stotožnená s tým, že by na dovolenku letela tehotná do exotických krajín, predsa len rôzne ochorenia možné a tak ďalej, tak vlastne dovolenka sa dá krásne stornovať. O tú sumu poistky síce prídete, ale celá tá suma za ten zájazd sa vám vráti. A to je akože naozaj, už bolo veľa prípadov takýchto, či tehotenstva, či úrazy, pád z bicykla, doktor neodporúčal, lebo otraz mozgu, čo to spraví, hej, nevieme. Takže fakt, ako to poistenie je naozaj, ako ja hovorím, že na nezaplatenie. Ja sama si ho vždy dávam a odporúčam ho naozaj všetkým. Tak. Plne s tebou súhlasíme. Áno. Áno, lebo sme živý príklad toho, teda, že tiež sme nešli na svadobnú cestu a vrátili nám tie peniaze, ktoré sme využili inak. Ale potom ste boli traja. Áno, ale na tej svadobnej ceste sme stále neboli. Ale pôjdete, Kati. Áno. Pôjdete. Vybavíš mi to? Určite. Dobre. Super. Zuzi, ja som spomenula teda, že ty máš cestovnú agentúru. Ja by som veľmi rada podotkla, že keď si klienti rezervujú zájazd cez teba, aby sa nebáli, lebo častokrát sa stretávam s tým, že ja nejdem do agentúry, lebo oni sú drahší, lebo ona predáva nejakú cestovku a na to si ešte dá svoju províziu alebo niečo. Nie je to tak. Tá cena je taká istá, ako zaplatíte v cestovnej kancelárii, v konkrétnej, ale rozdiel je ten, že napríklad ako Zuzka z cestovnej agentúry vám dá ponuku 20 cestovných kancelárií, zatiaľ, keď idete do tej konkrétnej, tak máte len tú konkrétnu. Takže toto by som chcela podotknúť, aby sa nebáli tí ľudia, že v tej agentúre dostanú drahšie alebo niečo.
Áno, je to taký akože kvázi servis navyše, dá sa povedať, lebo nemusí tá osoba behať z cestovky do cestovky, z cestovnej kancelárie do cestovnej kancelárie, ale vlastne tuto má všetko na jednom mieste, hej. A naozaj spájam slovenské, české, nemecké, rakúske cestovné kancelárie a ja nemám za potrebu tlačiť nejaký konkrétny produkt, konkrétny zájazd, konkrétny hotel. Ja sa snažím vyberať to najlepšie pre toho klienta. Hej, z toho všetkého. Čiže takisto aj jeden hotel môže mať viacero cestovných kancelárií a jedna ho má lacnejšie, lebo zobrala v tom hoteli viacero izieb, druhá ho má drahšie, lebo zobrala len 5 izieb, hej. Takže vlastne prečo ísť za to drahšie? Nech sa páči, poďte za to lacnejšie, hej. Takže takto to porovnávam a naozaj veľakrát sa to oplatilo, takže nemusia sa bať. Tie ceny sú rovnaké, ja to mám dokonca zazmluvnené, že musí mať tie ceny rovnaké, inak ma vyhodia. Určite. A výhoda je aj to, že vieš lepšie spraviť tú dovolenku na mieru alebo pohľadať tú dovolenku na mieru tým, že nie si limitovaná, že teda len túto cestovnú kanceláriu, takže za mňa určite. Zuzi, ešte dovolenky sa rozbehli? Oplatí sa čakať na last minute, alebo už bolo dobré, keď sme si dovolenku kúpili? Veľmi chválim tých, čo si kupovali dovolenku vopred. Naozaj tento rok alebo na túto sezónu 2024 sa začali predávať dovolenky už v októbri 2023. To bolo extrémne skoro. To som ani ja nečakala, že to tak skoro začne. Takže vtedy boli tie ceny naozaj príjemné, veľký výber. Takže tí, čo kúpili, vtedy spravili dobre. To môžem každého, kto to počúva a má kúpenú dovolenku už dávno, tak môžem ukludniť, že spravil dobre. A teraz pre tých, čo nemajú dovolenky, no buď rýchlo, teraz hneď, zajtra odletieť, hej, a využiť tie last minuty, ktoré sú ešte, kým není júl, august, lebo ten júl, august naozaj je riadne povypredávaný, ceny sú vysoké a ten výber nie je vôbec taký kvalitný, taký dobrý, ako bol. Hej. Potom zase možno, keď chce niekto trošku ušetriť, tak odporúčam ten september skôr. Deti budú v školách, ten záujem bude nižší. A teda aj tie ceny pôjdu trošku dole určite. Sú tam zase v septembri kratšie tie dni, to je taká nevýhoda možno tých septembrových dovoleniek, ale menej ľudí. Menej ľudí, more je vyhriaté. Takže dá sa to. Nechoďte na dovolenku v prelom júl-august. To je veľké odporúčanie. Dobre. Ruším dovolenku. Je to tam, sme to trafili. Prelom júl-august. Tak nám potom porozprávaš. Áno. Ale akože zladiť naše kalendáre na moje ospravedlnenie bolo veľmi náročné. Jedine to vyšlo na prelom júla. Ale teraz aspoň vieš, my sme napríklad riešili dovolenku v oktobri. Skoro. Na konci oktobra sme už mali kúpenú dovolenku, takže do budúceho roka budeš vedieť aspoň, že to treba riešiť takto dopredu. Tak my sme to tiež bukovali kedy? V apríli, v marci alebo v apríli. Inak nám to nevyšlo, no. Zuzi, myslíš, že takýto trend bude pokračovať aj ďalšie sezóny? Teda, že už tak skoro sa budú, lebo my sme sa o tom bavili, že ten október, november bol väčšinou taký oddychový pre vás z cestoviek, ale teraz to vôbec tak nebolo, že lebo proste všetci sme už chceli skôr, teda väčšina. Že či myslíš, že to bude tak pokračovať aj tento rok, že či čakáš tie ponuky tak skôr? Ja si myslím, že áno. Ono ten COVID to strašne zmenil. Celý ten pohľad na tie dovolenky. Veľa ľudí si už napríklad, že nie že na jednu dovolenku, ale idú radšej na dve lacnejšie napríklad. Hej. Takže naozaj a bukujú to dopredu, dávajú si tie poistky, hej, lebo aby vedeli, že to môžu zrušiť, keď náhodou niečo a vlastne vyberajú a cestujú. Takže ja si myslím, že áno, že aj ďalšia sezóna pôjde, 2025 pôjde už od októbra na predaj vlastne. Zuzi, my sa tu občas tak hráme, že sa ideme vydávať, alebo že sme sa vydávali nedávno. Kebyže máš teraz tesne pred svadbou a riešiš svadobnú cestu, neberieš ohľad na potreby svojho manžela, alebo sú veľmi špecifické. Kde by si ty osobne chcela ísť na svadobnú cestu? Fú. Tak to je ťažká otázka, lebo všade.
Tých miest je strašne veľa, ktoré by som chcela navštíviť. Možno také základné nejaké kritériá. Určite by som išla minimálne na 2 týždne, lebo proste nejakú krajinu spoznať a aj ležať na pláži, ale aj trošku behať po tej krajine, tak to sa nedá za týždeň. Hej? Takže určite nejaká dlhšia svadobná cesta by to bola. A napríklad posledné ma oslovili Filipíny. Filipíny, krásne pláže, nádherná príroda, adrenalinové športy, naozaj akože, že sa tam vyblázni každý. Filipíny, takisto, ja neviem, Kambodža, Vietnam, Ázia, ja milujem azijskú kuchyňu, takže aj po tejto stránke by mi to akože veľmi vyhovovalo. No a by som sa zvrtla aj na opačnú stranu, napríklad Karibik, ale tie menšie ostrovy, napríklad St. Martin, Sveta Lucia, aj tá Kostarika, hej, že niečo takéto. Malé, džungla, proste krásne pláže, podmorský svet. Určite niečo takéto by som teraz riešila. No. Ťažko vybrať. Hneď by som to zopakovala. Aj tú žúrku, aj tú svadobnú cestu. Takže áno. Tak Zuzi, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si prišla. Myslím si, že si potešila veľmi veľa našich poslucháčiek cennými informáciami. Možno ešte dieťa, ako ťa môžu kontaktovať, keď by chceli priamo cez teba riešiť svadobnú cestu? Môžeš povedať? Jasné, tak určite rada poradím, kľudne môžu kontaktovať cez Facebook, Zuzka Travel, nech si kliknú, Messenger, Instagram alebo priamo cez internetovú stránku zuzkatravel.sk. Super. Ďakujeme Zuzi veľmi pekne. Ďakujem aj ja, dievčatá.